A raz, a dva, a tri otvoriť okno. Niekoľko hlbokých nádychov a prvé cvičenie predklony. Len si prosím nezaseknúť chrbticu. A raz, a dva, a tri. Hlboko prosím. Áno, až po samú zem. A ešte raz. Tá schopnosť a raz, a dva, a tri môže byť užitočná. A teraz rýchle úklony vbok, akoby úhyby. Ako keby sme sa chceli jednoducho uhnúť facke. A raz, a dva. Vľavo, vpravo. Áno, dokonale. Teraz prosím drep. Skrčme nohy, predkloňme sa akoby do skoku. Ako keby sme chceli skočiť do tlamy katovi. A raz, a dva, a tri. Lež pochopiteľne neskáčeme. Prosím zotrvať v podrepe a vstať pozvoľna. A na zakončenie niekoľkokrát predkloníme hlavu. Na predsvišenie ohybnosti šie. A raz, a dva, a tri.